Je to show business a nie je to herectvo ani moderovanie. Ani spev. Tak horoleskyňa potom. Alebo pantomima. Vydáme ju na obrazovkách televízie Joj? Aj, objaví sa. A tou istou profesiou, ktorou sa živí v rámci show businessu u nás, sa živí aj v Čechách? Áno. Či je muzikantka? Súvisí jej práca s hudbou? Nie. Tak súvisí... Čo sa tam uchechtávajú? Súvisí jej práca tanečnica. Napríklad s pohybom? S pohybom nie. Nerozprávame sa o žiadnom športe ani náhodou. Dobre hovoríš. Modelka to modelka, je veľmi krásna. Alebo modné návrhárstvo. Je veľmi krásna. Kto je modelka? Vieš, koľko je? Je to vysoká, krásna dáma. Divá poľa. Áno. Určite by nemohla pracovať v nejakom športovom odvetvi, kde by dvíhala činky, preto si myslím, že pracuje ako modelka. Áno, áno. Wow. Ak si na toto prišiel. Lebo som genius po tebe. Keď sa ma dotýkaš, tvoja múdrosť prechádza na mňa. Tak ja ťa budem držať radšej stále. Ja som to pochopil, ja sedím ďaleko. A je to modelka, ktorá stále funguje. Stále je aktívna, áno. Aktívna. Mm-hmm. Tak. Poznáme sa? Nie, nepoznáme. Poznáte asi. Poznáte. Takto, ako evidujete sa navzájom určite. Evidujeme sa, ale nikdy sme spolu nerozprávali ešte. Myslím, že nie. Dobre. Ellen? Ja si myslím, že Ellen? Takto. Miška Kocianová tu bola, už bola podľa mňa. Bola, určite. Tak LN potom skús. Linda? Niveltová? Linda nebola. Tak skús sa spýtať, že či sa venuje aj joge. Venujete sa aj joge? Áno, vraj sa venuje aj joge. Uh-huh. Či má číslo na sejfu? Ty si ale teda, Miško, nehnevaj sa. Prečo ja sa nehnevám? Podpásovka. Drž ma, chlape. Držím. Je prvé meno je Linda? Nie. No, však vlastne každá modelka sa venuje joge, preto majú také tela. Denisa Dvončová? To už je otázka? Nie, to si tak konzultujeme medzi sebou. Deniska Dvončová to by to mohla byť? Alebo Miška Hlaváčková? Dobre, je to buď Miška alebo Denisa? Nie. No. A čo mám teraz robiť ja, mi povedzte? Idete do poslednej rundy, pozor. Čo mám strašné. Robiť ja, mi povedzte? Keďže aj ja som bola roky v top 5-ke, len neviem čoho. Tak modeliek predsa. Viete, samozrejme. Podľa toho by zvedeli, či sa zúčastnila aj nejaké súťaže Miss. Zúčastnila sa naša hostka aj nejakej súťaže Miss? Áno. Počkaj, či sme boli spolu v porote v Zlatej maske v Budapešti. Boli ste spolu s Michalom v porote v Zlatej maske? Za tým to už len meno príde. A že či má právnické vzdelanie? A že či má právnické vzdelanie, pýta sa MH. Čakám už na to meno. Hudák M sa pýta, ktorý dnes našiel mamu. Keď ti tak akože pripomeniem, jak říká, no tak akože by si mohol na to možno. Ja Andrejka? No tak. Ale prosím te. No tak, ale toto už je jasná vec. Andrejka V? Verešová. Andrejka Verešová, áno. Toto sú veci. Ja už som sa mal, že toto meno nedáte do placu. Andrejka, na clnko je jasné. Môžem vám týkať? Lebo my sme sa tiež... Ja sa volám Vlado Vošňar, keby si náhodou nevedel. Andrea, ja teba poznám. Ďakujem veľmi pekne. Andrejka, bolo úplne jasné, že ťa uhadnú. No, ja som si myslel, bol som o tom presvedčený. Vieš, Vládko, čo nás zmiatlo, že Andrejku už viac vnímame, že proste žije v Čechách. Presne tak, a máme ju aj, ale my sme išli od toho Slovenska tým pánom. Praha alebo Plzeň? Plzeň. Plzeň je to. Prečo ja som stále bol v tom, že je to Praha? Dlho som žila v Prahe, študovala som tam 6 rokov na Karlovej univerzite. A teraz si teda právnička už, ktorá v 99. samozrejme na súťaži Miss obsadila ktoré? Prvé miesto. No, Miss. A samozrejme, veľa cestuješ a venuje sa kulinárstvu. Áno, bavím. Mám dobré variť. Informácie, výborne. Venuje sa móde, to je takisto jasné. Ale to, čo mňa zaujalo, že tvoja dcéra sa veľmi profesionálne venuje snowboardingu, jasné, a to som jasné, ani netušil. Jana, nezlákala ťa teda dcera na snowboarding? Stále sú to lyže? Už sa o to deti pokúšali. Ale? Ale ešte nejak na to nebola úplne vhodná príležitosť. Trošku sa bojím, pretože ja som mala zranené koleno. Vieš, tým vekom už sme opatrnejší. Už ale úplne... tým vekom, prosím ťa, to ja by som ti vedel rozprávať o tom, ale to až inokedy. Ale určite by deti mali radosť. Oni sa najviac tešia, keď robíme hlúposti, kde ja úplne šialím. Veď v Bojarde to bolo vidieť. Ja som si teraz vybavila, jak nám hovoril ten Francúz z Montreal a hovoril, viete, aké je najlepšie lano? A ja hovorím, no to netuším. Presne. No to najstaršie a roztrhané, pretože to vydrží až do smrti. No. Tak si viete predstaviť, jak som na to pozerala.
keď si v časoch svojej naozaj veľkej slávy modelingovej prišla niekam do sveta, do inej krajiny. Poznali ťa? A vieš čo, budem dosť skromná, držím sa pri zemi. Nie je to Slovensko zase až tak veľké a to meno som až tak ako nemala ešte vypracované, ako napríklad Kurková Karolína alebo Sklenáříková. Ale tým, že som žila v Amerike s Jaromírom, tak tam ma samozrejme potom poznávali. Ale teraz asi vďaka Jarom. Teraz sa poznajú aj vďaka sociálnym sieťam, aj vďaka tvojim aktivitám, ktoré sú skôr módne, také tie fashion. Nemýlim sa, si v tom aktívna. Áno, stále. Mám svoju módnu značku, aj doplnky stravy, takže stále ma to baví. Koľko času ti zoberie práca so sociálnymi sieťami? Tak dnes už je to full time job? To trošku rutina. Človek si po tých rokoch 10 zvykol na veľa vecí. Ale samozrejme je to niekedy časovo náročné a tým, že mám rodinu, deti, svoje podnikanie, mám nadačný fond, ktorému sa venujem, tak tie sociálne siete idú už trošku stranou. Vážne? Nemám na to toľko času a ani už ma to toľko nebaví. A to ja som si myslel, že ty influenceri... Lebo Vládko si kvôli tomu kúpil mobil. Tak teraz... Áno, len ho neviem ešte zapnúť, ale príde čas. Takže ja len tak, že telka, čo mi ponúkne. Vieš čo, nebaví ma také, ako to je dnes trend, že stále všetko dokumentovať. Jako som ešte taká stará škola, príde mi to dosť trapné. Ako a toto ja som si myslel, že ti zaberie pol dňa, kým to všetko pripravíš, zostriaš a potom to tam zavesíš, aby tí ľudia boli tam, aby vedeli o tebe. Ale toto je takisto veľmi silné médium. Slováci a nie len ťa spoznali aj v takejto podobe, v takej veselej, príjemnej, šarmantnej, v akej štandardne poznáme nášho tajného hostia Andreju Verešovú. Andrejka, ďakujeme veľmi pekne, že si prišla. Ďakujem. A ďakujeme veľmi pekne vám všetkým. To je z dnešného Inkognita. Absolútne všetko želám vám krásny večer. Je tady niekto lékav? Ja v cudovom válkovie. Na kov dálenovt. Chtěl bych jim vrát ve vafem fafo fife. Létající čestmír létá tam a zpět. A odebírá, že zná jiný svět. How are you from? I am from okay, thank you. To je úplně konec. Nice, why? How do you do? All right. Čo si sa vedli, že jak si to robí? On je furt pravou. Mami, ja chcem byť dirigentom, ale ty nemáš vôbec hudobný sluch, ale viem perfektne hádzať o finou.